Dobre. Záhod na rovno. Smíchej na Ale raz ideš do a druhý raz do. Ja viem. Do. Keby si išiel na konci už pravda, že ale sa a ty že do. lebo nechápam, jak to medzi do. Ale ty fakt, že do. To je ťažké, lebo musím poprať hlboké a potom bude vysoké. Som vonul, ne? Jaj. K, T, T. Nemáš povedať víc. K, T, P, T. K. K, T, P, K, T, P. Jedno písmeno mám, že nevieš. Je ešte nejaká slovná ona? Áno. Strč, prs, krs. Krk, strč, prs, krk. Krk strč skrz prst. Krk strč skrz prst. Strč, skrz, prst. A tu vychádza, ne? Že povieš dvakrát. Ale to poviem, že krk. No. A potom už sa to musí posunúť. Tak to posunúť. Aha, vidíš? A musíte to všetci sledovať. No však dáme sa teraz háčo. Čo sa deje? Opakuj sa strč, prst, skrz, kde sa to posúva, že budeme mať vina. No. Strč, prst, Skrz, krk, strč, prst, krk, krk, prst. krk. Prst, strč. Je to dobré, zvládam s mojím. Strč, prst, Skrz, krk, Strč. prst, skrz, krk, strč, prst, skrz, strč, prst, skrz, krk, strč, prst, Skrz. krk, strč, prst, skrz, krk, strč, Prst. krk, strč, prst, skrz, krk, krk. Čo? Krk, strč, skrz. Alebo šašo vešia osušku. A šašo vešia osušku. Sašo vešia osušku. Ale mali by sa tam ostatní pripojiť, aby došlo k tomu posunu. Ne, posun, ne, no. Šašo Vešia O. a kde sú Šašo vešia O. osušku. Šašo Vešia O. Šašo ve.
sorry. A ne, ty si mal šia, ne? Áno. Šia. Čiže iba šia, má na čo. Šia, čo? B. Šia. O. Šia, čo? B. Šia. O. Šia, čo? B. Dobrý. Prosím vás pekne teraz potichu skončí si na miesto.